Máme tu aj maily od poslucháčov a napísal Juraj, že zdravím priatelia, odhliadnúc od nejakého kresťanského pátosu, celá tá gender ideológia je proste proti prírode a vesmíru, však proste tak vesmír funguje, yin-yang, čierne, biele, muž, žena. Chcem sa spýtať, čo podľa vás je za tým všetkým, kde je koreň? Sú to nejaké zlé sily, čo chcú zničiť ľudské bytosti a ľudstvo ako také? Lebo ja si myslím, že keď sa to rozšíri, tak vesmír či bohovia sa na nás prestanú pozerať ako na ľudské bytosti a proste to tu vyčistia. Takže že kde je tohto celého koreň? Áno, hlboká otázka. Ja myslím, že toto by bolo strašne veľa aspektov asi, že jak toto celé vzniká. Čo všetko sa na tom podieľa a aké pohyby, ktoré sú mnohosmerné a mnohoznačné. Viete, že teraz mi to pripadá na 3 relácie asi, že by sa to muselo rozdeliť. Neviem ani, že ktorým by som začal. Takže, pán Páleš, otázka znela, čo je podľa vás za týmto všetkým, kde treba hľadať ten hlavný koreň alebo tú hlavnú príčinu toho, čo sa tu momentálne deje? No, keď mám povedať úplne akoby za tým celým civilizačným pohybom nejakú takú hlavnú pohyb, že o čo tu ide, tak to by musel ten posluchač si vedieť urobiť ten obraz, že vlastne o čom je celý vývoj ľudstva. Odkiaľ sme prišli, kam ideme v celých tých 1000 ročiach. Že ľudstvo, vývoj je vlastne Hegel, alebo ktorý, že vlastne vývoj ľudstva je vývojom slobody, že my vlastne sa rodíme, že začali sme ako prírodné bytosti, ktoré sú podmienené vrodenou biológiou, kde sa robí kolektívne a tak ďalej. Čiže v podstate z toho prírodného stavu, kde sú zvieratá. Potom stále to boli kultúry, ktoré už boli akože kultúrne, ale stále boli kolektívne dané, zhora riadené, že faraón alebo nejaký veľkňaz povedal, bude to takto. A ľudia vlastne neboli slobodní, oni presne boli v tých vzorcoch, ktoré boli dané ako keby z neba, zjavené nejakými bohmi a potom tými žrecmi a takýmito svätými všakými zjaveniami a knihami. A my sa z tohoto posúvame, ten vývoj je taký, že sa tá individualita silne osamostatňuje, oslobodzuje sa od svojho biologického základu, lebo tam nie ste slobodní, tam, kde je duša v biológii, tak tam robí pudovo. Ale tam, kde začína byť slobodné myslenie, tak tam sa odputáva od biológie, od pudov a začne byť to čisté duchovné. A zároveň sa odputáva od toho kolektivizmu, že vlastne je jednotlivec, už sa rozhoduje. Dnes si jednotlivec volí, 10 000 vecí vo svojom živote, si tvorí svoju vlastnú osobnosť. Ale v starom Egypte bolo naopak predpísané a mohli ste si voliť 5,5 veci a inak všetko bolo dané. Alebo v Indii, že ste narodili do nejakej kasty, tak bolo dané, už ste sa narodili a už bolo, jak budete oblečení, aké bude vaše remeslo, s kým sa oženíte, aké bude vaše náboženstvo, aké budú vaše názory. To pripadlo vám narodením. Čiže tam tá sloboda bola minimálna. A tým, že to ľudstvo sa vymaňuje z tých kolektívnych, tradičných štruktúr, kde bola určitá múdrosť daná zhora, tým, že sa vymaňuje zo svojich biológie a z inštinktov, ktoré dávala príroda, tak ono sa má vymaňovať tak, že duchovne vyrastie z nich a zrodia sa duchovné individuality. A lenže to duchovno, ktoré má nadviazať na prírodu, môže byť len výsledkom vlastného rozhodnutia a vlastného úsilia a aktivity. Už duchovne druhýkrát narodiť sa z ducha môžem len z vlastného úsilia a rozhodnutia. To je duchovná práca.
a ten duch sa naplní tým cnosťami, poznaním. Čiže my vlastne ako keby sme mali znovu objaviť prírodu slobodne z vlastného poznania. A znovu objaviť všetky tie tradičné múdrosti. To je to, čo ja robím v tej mojej škole. Že ja dospejem viac menej k tomu, čo tradičné náboženstvá často, ale k tomu dospejem teraz ja. A to je ten rozdiel. Cez vlastné schopnosti, cez vlastné poznanie, skúsenosť. Čiže už to nie je dogma zvonku, alebo nejaký inštinkt, ktorému nerozumiem, ktorý ma riadi, lebo vo mne pôsobí nejaká bytosť, alebo nejaká. A my toto nerobíme. My neplníme ako ľudstvo ten zmysel vývoja. My deje sa to, a to je apokalypsa, že časť ľudstva sa chce vyvíjať a nadviaže na to, že duchovne je ako chce žiť. A časť nerobí nič. Oni sú duchovne pasívni, tam to spí, nebyť nič. A oni len sa oni sa nevyvíjajú, oni sa devolvujú vlastne dole, pretože tak, jak tá príroda alebo tie vonkajšie inštitúcie kolektívne prepúšťajú toho človeka z tých nitiek, ktorými ho riadili, tak ten človek zostáva akoby na vlastných nohách. A keď on tie vlastné nohy nemá, že necvičí, myslím tie duchovné nohy, tak on vlastne zrazu padá z noh, že nás vypustia do slobody, vlastne aj spoločensky, aj biologicky sa odpútáva akoby, ale samostatne sa nevie narodiť, že by bol samostatný duchovne. Že neviem, či rozumiete už. A potom vlastne sa zrazu deje to, že sa ako keby dostávame do zmätku a dezorientácie o veciach, ktoré sa zdali, že boli tradične a pred stovkami alebo tisíckami rokov jak jasné, že bol archetyp mužský, ženský, slnko, mesiac, Archaniel, Gabriel, Anael či Michael, že boli všetky tie symbolika, sošky, že to bolo také žiarivé, pevné, jasné archetypy. Tí ľudia to cítili. Jednak boli aj vychovaní k tomu tými tradičnými múdrosťami a jednak to bolo niekde v nich, že ešte akoby príroda im dávala to povedomie tých archetypov. A teraz ako keby strácame, že čo to vlastne je a že viete, že tak jeden krok za druhým, že pýtame, že je vlastne nejaká morálka, je nejaký duch a duša, existujú vôbec muži a ženy, že my to hlavné za tým je, že my sme toto všetko mali vedieť teraz tým, že by sme sa boli vyvíjali duchovne a už znovu objavili tie veci slobodne, cez poznanie, cez vlastnú skúsenosť, cez to poznanie je vlastne vo vývoji mojej bytosti. A my tým, že nerobíme nič, tá biológia nás opúšťa, sociálne väzby opúšťajú a tá individualita, ten Ježiško, čo sa mal narodiť, tá žiarivá slnečná bytosť duchovná, tak tá sa tam nerodí, to je nejaký potrat, akoby nedonosený plod zatiaľ a ten je neschopný ako samostatného bytia. Takže on vlastne je taký poloslepý, polochromý, ničomu nerozumie, dezorientovaný, ovplyvniteľný. Čiže my vlastne to odstúpenie tých vonkajších, akoby, čo nás držalo pokope, musíme nahradiť vnútorným rastom. A toto je to, čo chýba. A potom vonkajšie barličky opadávajú a my zrazu akoby sa tackáme a nevieme, kde je sever.